si tu ideme po Fínsku. Takéto parádne cesty tu máme. Ale sme dobre naložení, takže sa nám ide dobre. Tam je prázdny kamión, ide za Romlami. Pôjdeme na tú cestu za chvíľku. Tam na slnko svieti. Je úplne nízko, pritom je obed, akorát 12 hodín. A slnko je úplne nízko, aký malo za chvíľku zapadať. Nie je nič, môžeme ísť. Paráda. Tak to všetko zasnežené, keď to je úplne nádherné. Klasika, fínske cesty, ale ide sa v pôvode. Tak nastali červenú. Brzdíme v pohode. Vskočila zelená, dobre je to. Môžeme ťahať ďalej. 400 metrov, odbočte doprava. Oranžová. Sme išli skoro na červenú. Vyvolanie, šmykaj sa, auto. Nás normálne ťahalo rovno, ale nakoniec sa kolesa chytili. A majú takéto odhrňače všade. Ale samozrejme aj klasické posypače. Všade čo môže tu chodí cez zimu. Všetko čo má radlicu vpredu, tak chodí všetko. Odbočte doprava. Teraz do Helsiniek, do prístavu. Nie je nič. Môžeme ťahať. Opustite kruhový objazd na 3. výjazde. Takže to bolo akých 263 km ešte do prístavu. A v pohode to dáme. A pozrite sa, aké vozítko ide. Tam nachodievajú také vozítka. Ja vám to priblížim, takto, až to vidno dobre. Bežne chodí. Je to nášková služba, pravdepodobne. A vidíte, chodí to aj keď je nasnežené, chodí to hocikedy. Chodí to po chodníku, niekedy aj cez prechod, ako kedy záleží kam ide. Koľko máme? Minus 10. A môžeme sa povedať, koľko je hodín, pozrite sa, 11:30. Vidíte? 11:30 a slnko normálne ako keby išlo zapadať za chvíľu. Tam máme Lidl. Opustite kruhový objazd na 3. výjazde. Boli sme nakladať papier, kotúče také veľké, 1,5 tonové. Tam majú jakú rybu, aj 2 dokonca. A tam krváči. A čo auto, kam ideš? Poď auto, poď, lebo ja nemôžem zastaviť, lebo keď zastavím už, potom je problém sa pohnúť. Rybácie. Asi takéto mestá. A tu nám pôjdeme na diaľnicu. Odbočte doprava. Diaľnica bude už dobrá. Po diaľnici sa pôjde dobre, môžeme ísť 90. Človek, keď si zvykne, tak mu nevadí ani takéto cesty. Ono sa to dá, človek samozrejme musí dávať pozor.
Fínska, tak má dosť veľa skúseností aj na snehu. Dneska krásne zasnežené. Prednosť autu v dodávke. Môžeme ísť. Sme na diaľnici. No, klasická, typická diaľnica fínska. Jeden pruh čistý, druhý pruh taký troška zasnežený. Máme minus 11. My si ideme v pohode. Že sa auta idú v pohode 90. Ideme zatiaľ 70. Ale musíme sa rozbehnúť, sme naložení. Tak to chvíľku trvá. Človek nemôže zrýchlo len naplno ako cez leto. Lebo by sa mohol dostať do šmiku. Všetko človek musí robiť plynulo. Keďže sa šmíka vonka. Pôjdeme skoro celú cestu až do Helsinek. Ešte bude síce kúsok Bundesky, ale tá bude hádať tiež dobrá. Mestá bývajú väčšinou také akože pod snehom, ale diaľnice a tieto hlavné ťahy väčšinou takto upracujú. A takto proste to majú upratané cez zimu. Momentálne sme boli nakladať v Imatre, čo je pár kilometrov od ruských hraníc, aj tak pre zaujímavosť. Ale toto je kľúč v tejto časti, akože tu sa nebojuje vôbec, takže ako je to v pohode. Človek sa tu nemusí báť chodiť. No, aké bude volačo zaujímavé, ja vám zase natočím niečo, aby som vám zbytočne netočil 2 hodiny, ako nie po diaľnici. Momentálne smerom na Laperantru ideme. No a uvidíme sa neskôr. Takže zatiaľ čauko.